Čaute, ľudia, tu Duke a vítajte pri stealth hre Splinter Cell Conviction. Táto hra není až tak extrémne nová, ale to vôbec nevadí, lebo je to proste najlepšia GG stealth akcia proste pre mňa. Ale teraz proste chcem dať iba takú ako keby ochutnávku alebo takú ukážku z hry. Takže si dáme tajná operace. To bude proste taká ukážka, ako asi táto hra vyzerá, takže dáme si akú mapu. Dáme si... Ruská ambasáda napríklad. Obtížnosť, dáme si nízko, lebo som noob. Neomezený časový limit. To vám proste na to chcem ukázať, takže si to nebudem dávať nejak extrémne ťažké. Len, počkať. Čo budeme, Archer? Ale počkať, jak mi ho zmeniť postavu? Kestrel, to sú Rusáci, tuším. A toto sú Archer. Archer, no to sú tí obyčajní, tak... A budeme Rusáci, tí sú pekní. Pozrite, aký je to badass. Jo, toto je GG. Ja som túto hru som si nainštaloval asi ty kokos po roku. Alebo tak nejak proste som to hrával, jak svinia, proste strašne ma baví táto hra. Ale teraz som to akurát nainštaloval, takže si musím ešte trošku rozpamätať ovládania tieto veci, čo vôbec nevadí. Loading neviem koľko potrvá cca, proste vôbec neviem, mal som to ešte keď som nemal doskladaný komp, som to hrával. Takže dúfam, že sa vám to bude ľúbiť, proste je to moja obľúbená stealth akcia. Ale písalo mi to takú chybu, keď som to inštaloval, že mi to proste nepodporuje grafiku, ale to je v pohode. Lebo ja už som proste, mám s tým skúsenosti a ide o to, že keď zomrem, tak je dosť možné, že sa mi hra vypne, takže to bude hardcore proste. Teraz ja si musím hlavne rozpamätať ovládanie. Viem, že C-čkom robím také takedowny a teraz, jak bolo toto? Tak to vidím cez stenu, okej. Ide o to, že tunak proste nemusíte si dávať nočnú víziu ani nič podobné. Všetko vidíte krásne. Keď je čierno-biela obrazovka, znamená, že ste v tieni. Čiže vás nepriatelia voľným okom nevidia. Čo je super. Počkaj, jak sa približuje sa takto? Aha, mŕtvo. Tak, teraz si tu vypneme svetlo, aby nevideli mŕtvolu z diaľky. Výborne. Tak. Pokiaľ viem, tak v sekundárnej zbrani, a teraz neviem, ktorá vlastne bere táto hra ako primárnu, tak je tam nekonečnosť nábojov, keď mám ľahkú obťažnosť, počkaj. Tak, dobre, fajn, v poriadku. Tak, a teraz ide o to, že ja vlastne... Cieľom tajných operácií je to zbaviť sa všetkých... ...všetkých týchto bodyguardov. Takže ty skap. A ľubí sa mi strašne takedowny proste. Takedowny sú brutálne. Ale ide o to, že nemôžete ich používať vždycky, lebo niektoré sú proste... nápadné strašne a musíte hlavne... Á, sakra, videli to. Ide o to, že ako náhle uvidia mŕtvu, teda mňa, tak zavolajú posily, čo mi dosť stiaží robotu. Aj, teraz... Musíte, ideme za týmto parchant... Ne! No, ide toto, že teraz idú reinforcements! Tak, v poriadku, toto je, vidíte, toto je... Ten tieň, ktorý tam vidíte, môj, tak to je posledná pozícia, ktorú si zapamätali, kde som bol. Takže aspoň na všetko poukazujem, aj keď som to práve sfailoval, jak svinia. Ale aspoň si to ukážeme všetko. Takže, teraz, počkaj. Tak. A teraz, jak to bolo? Hej. Teraz som si vlastne kvečkom všetkých označil, ktorých som potreboval. A s tlačením klávesy E som vlastne aktivoval taký rýchly, proste, takú rýchlu likvidáciu. A teraz ma vidia, čo je dosť na fakt. Mŕt. Dobre. Ježiš, netrafil som hlavu. Až teraz. Fajn, takže teraz ma videli naposledy v tejto lokácii, takže ja sa stratím. No počkaj, to ma vidia. Takže, budeme hrať parkour trošku. Tieto sa nedajú rozbiť, lebo to mám reže. To sú takzvané nezabiteľné zdroje svetla. Fajn, teraz sme v tieni, takže máme celkom výhodu. Proste, v tejto hre ide čisto o improvizáciu. Čo sa mi najviac ľúbi na tomto Splinter Cell-i. Proste, v ostatnom ste mali predom dané, kde sa máte pohybovať, kde bude cca chodiť nepriateľ, proste, mali ste všetko dané. Tak, teraz. Videli ste taký červený záblesk. Proste, ide o to, že keď ten červený záblesk dám, to sa stáva pri takedowne, tak sa mi objaví vlastne tá schopnosť označovať nepriateľ. Teraz ja si ho označím a budem vidieť, kde chodí proste. Lenže keďže on je posledný z piatich, tak ho tu už nepotrebujem a videl ma. Dobre. Wow. Dobre, rýchlo hore, poď. Tak. A ideme takedownovať. Čau. Paráda. Dobre, ďalšiu miestnosť sa už pokúsim urobiť bez poplachu. Ide o to, že tajné operácie majú viacero miestností. Počkaj.
Kde je někdo? Nikde? Já počkám, nebudu tam na začátku. Tak dobré. Ale mojou prioritou je prostě nezomrať, jinak se mi tuším vypne hra, takže... Ide nám hlavně o to. Oni budou tam, no jasné, že si tam. To nebudem riskovat, že ho nedostrelím, ale každopádně si tě označíme. Tak, a urobíme mu výpad zozadu. Počkaj, počkaj, můžeme urobiť aj takúto vec. No tak, vylez. Krásne. Tak, fajn, teraz henten asi uviděl mrtvou, takže bude zainteresovaný na tu stranu, takže já se pokusím zbavit jeho kolegu. Tak se mi bugla kamera. Ježiš, já jsem na svetle, když jsem nemusel. Kde je? Oh. Chlapče. You're not stupid, hej? Nemyslím si. Fajn, a ty si posledný chlapče, tak na tebe si dáme likvidaci. Pojď, pojď, pojď! Drt. Tak, máme to. Fajn. Super. Teraz druhá miestnosť. Dalo nám to 4 minuty. Takže cca asi 6 minut nahrávam, povedzme. Povedzme. Hej. Neviem to dobre odhadnúť. Zabití nepřátela 20. Takže poplach sme vyvolali, čo nám znižilo body, ale to nevadí. Teraz to hrám na nízkej, takže sa mi to tuším nikde ani nezapíše. Čiže teraz máme chvíľku čas, môžeme si tu nejaké tak zmeniť zbraň, ak chceme, ale ja mám tuším tu 5-7, či čo mám ja? No a dobrú mám zbraň aj tak, to je jedno. Ide o to, že keď dávate takedowny, tak je vám vlastne úplne jedno, ako máte zbraň. A ja prestrelky moc nemusím, takže vypneme si svetlo. Ja by som sa celkom rád aj pozrel, že či je niekto pod tým. Jasné, že je. Takže dobre som urobil. Fajn, otvoríme dvere. Oooo! Chlapče. Fajn. Teraz. Je úplne na mne, ako tam pôjdem. Teraz si môžem kľudne takto pozrieť cez stenu, kde kto je. Podľa tohto nikde nikto není. Čiže je GG, takže môžeme kľudne takto prejsť. Že tu nikto není, má to osr... Je to hrubá stena, to proste neuvidím. Tak mrt. Krasa. By som tu relatívne mohol aj vypnúť svetlo. Nikde nikto? Aha, tam je hen, vidíte? Takže tak. Vypneme si. Dúfam, že tam nikto nevybehne, lebo... Mrt. Krasa. Kvalitka. Tam niekto stojí? Na balkóne, tak sa tam ideme pozrieť. Nikto tu nie je, výborne. Tu sa dajú robiť sabotáže. Môžem odstrieť to svetlo a zabiť obi dvoch, čo by ale možno vyvolalo poplach u hen toho týpka tam ďalej. Nechcem riskovať, že by som ho netrafil, takže ja sa postavím. No už sa rozdelili tak či tak, čiže je to jedno. Dúfam, že už na tomto poschodí nikto nie je. Tak a môžeme urobiť nasledujúcu vec. Chce vyskočiť? To stále nechcem riskovať. Tak, krásne. Fajn, a teraz skočíme dole. Prejdeme nepozorovanie. Ešte, že tu nemajú kamery. Myslím, že kamery robia taký bordel, že proste nechajú ten tieň mojej poslednej lokácie. Nech sa deje čokoľvek. Mrt! Krása! Ešte som to nezabudol, super. Takže, pozrieme sa cez stenu, ak je ju vidno. Je ju vidno. Výborne. Počkaj, ja sa potrebujem sem. Oh, shit. Počkej, tak. Urobíme toto. Tak, výborné. Toto dole je ďalší, že by som po ňom vyskočil. O, už ne. Mrt. Oh, ale to som dosral, lebo tam je dosť svetla. Sakra, tak musím sa rýchlo zbaviť tých, ktorí by tam relatívne mohli chodiť. Napríklad ako tamten. Dobre, tak toho sa zbavíme najprv. Že by sme ich trošku vystrašili. Á, zavolali posily. To nevedel, že hneď budú volať posily. To bude asi tým updateom, to je dosť možno. Lebo predtým to nerobili. Dobre, ale... Ja by som po ňom rád vyskočil. Ale mŕtie rád by som bol. Mŕt, dobre. Minul som si takedown, čo ma dosť sere. Ale... Počkaj, bude ostrešiť. Pôjdeš hore schodami, chlapče? Pôjdeš? Čo ty na to, hm? Tak na. Počkaj, to nejsú ľudia, to sú hasiace prísty. To je človek? Čo, nemôžem si ho zaznačiť? Však je tam. Vyjde túto cez dvere.
Ne, já nevidím. Vybehni, vybehni, vybehni. Počkej, ale mám moje poslední lokaci, takže jdem proč. Mrt, mrt. Ježiš, já jsem jí vypal baterky, sakra, nechtěc. A nepamětám si ještě dobré ovládání. Ale nevadí, máme takedown, čo je pozitivné, takže pojdu hen tam všetci. Ale nevím ani kade. Že keď pojdu tady to. Jeden, ještě 8 zůstává. Dáme takedown, takedown. Čau! Starý prďolatý. No. Fajn. Počkej, tak ale teraz sa musím vrátiť, oni to tam budú strážiť, sakra. Že by som im na chvíľku vypol elektrinu. Je tam niekto. Nikto v blízkosti, tak ideme tam sa pozrieť. Ale určite budú tam, hore. Ideme tam. To vylezem, dúfam, nie? Áno. Krása. Oooo! Tam je heno, buzeranta. Tak počkať. Mrt! Krása! Čo, videli moju poslednú pozíciu? Ne. Ale za chvíľku nahodia systémy! A! Ne! Toto som obsral. Ne, nemám rád prestrelky, lebo... Mrt! Wow, toto bolo tesné. Proste, lebo ten táhle postava nevydrží veľa damage. Tak počkaj, takže by sme si zastrelali, aspoň to vám ukážem. No vybehni. Mrt. Taká klincovačka fajná. Nikde nikto? Ešte traja. Ale kde ste? No to, že ste traja, ste nikde. Tak počkaj, urobíme tu hluk. No, už idu sem. Tak im urobíme prekvapenie, no, keď idu sem. Teda aspoň dúfam, že idu sem. Urobil som dosť hluku, aby sem išli. Takže... A tam sú, hen. Ty kde pozeraš, však pozri, kde som. Čo, nepozre sa proste sem, lebo je idiot. Mrt. Tam máš kolegu, ale toho nebudem riskovať, kým to není červené. Mrt. A tam je posledný, lebo kričí jak idiot. Ale ten sa tam už pozera, ten si to všimol, ten hluk. Ale nevšimne si toto. Do riti! Tak, krása. Číslo pokusu 1, no, ešte že tak. Zabití rukama 7, likvidácie 6, zabití nepřítel maskovaná zabití 17. Lol, toto je pohode. Ideme cca 13 minút, povedzme, hej. Tak si prebijeme a dáme si ďalšiu pasáž. Toto je, tuším, to obrovské schodisko, není? A počkaj, počkaj, toto už poviem potichu, bo to už si nepamätám. Hop. No počkaj. Á, ne, to je ty balkony, to ma bavilo. Toto proste strašne sa dá hrať so svetlami. Dúfam, že to neposerám. Ježiš, ja som zabudol na tento feature. Proste viem sa takto prekavriť rýchlo. To som si mal skôr spomenúť na to. Tento typek pôjde teraz sem asi. Rýchlo! No, dobre, je tu tráva, to je v poriadku. Poď sem, poď sem, poď sem, poď sem. Ježiš, super, počkaj. Tak, poď sem, ideme ti. Mrt. No, krásne, v tieni, ježiš, ja som frajer proste. Mrt. Tak, kvalita. Teraz, aby sme šli dole? Ja by som hlavne išiel do tieňa. Kde ma není vidno, takže tak. Stavíme sa a teraz... Mrt. Mrt, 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 dobre. Mrt. Mrt. A tam je ďalší, pozri. Počkaj, pomalím sa. Mrt, mrt, ešte niekto v dosahu. Asi ne, tak mrt, mrt. Krása! Dobre. Takže, nikto nič nevyvolal, žiadny poplach, čo je pozitívne. Prebijeme. Zasa nikoho máme, dúfam, nekonečno. Čiže, je tu svetlo. To je dosť blbé. Ale sú tu poslední dva, takže to teraz nesmiem posrať.
To je poslední. Juj, toto dosrali, Kriste. To jsou Rusáci, počujete ten prízvuk? O, já by som to relativně vedel dať, mrt. Mrt. Jo, krása, GG. Bez poplachu, tak takto sa to má hrať prostě. Stealth akcia jak svinia. To je výborné. Tak, výborně. Teraz tužím pojet ta obrovská knižnica, to som nikdy nedal bez poplachu, lebo tam je strašně veľa miestnosti. Čekaj, už jsme tu. Či to není ta obrovská knižnica? No každopádně si to zhasnem. Intim, čo viete ako? Či to sú tie kancelárie ešte? Tak kde? Ktoré má PS to s tou knižnicou? Toto je galéria. Tu máš prvý. Á, dal som ho na svetle, sakra. Kamera, počul som kameru. Oh shit. No dobré, každopádne si to všetko označíme. Druhý. A to ne. A ten ide sem. Tak toho musíme dať skôr, než si všimne tu mrtvolu. Mrt. Krásne. Výborne, tak. Dobre. Nech je v tieni. Nech sme v tieni. Parada. Čo to je? S ním sa dá manipulovať? Či to je security systém? Poistky. Tak s tým si moc nezahráme. Počkaj tam, teba si rýchlo označím. Ešte 8 ste tu, hej. Dobre chlapci, koľka ti ste tu? 1, 2, 3. Ďalšie budú asi v iných miestnostiach. Fajn. Ó, chlapče, však ty si tu sám. Si obsral. Ešte jeden typek sa tu prechádza, že? Sme ho videli. Takže... Ohohoho. A tam je ďalší typek, ktorého určite nemám označeného. Oh! To bola kamera do prdele! Tak toto som nedal dobre. Tam bola kamera do riti. Po sebe hodili granát, vy ste super. Mrt. Krásne. O, videli masakr. Tak a teraz rýchlo prečítam to. O, tam tá to je dokonca Gatling do... Sentry granát na stene, ty ubez. Ups. Opa, bracho. No. Trošku sme ho vydierovali. A niekto tu má shotgun. Čo není vôbec príjemné. No kde si, frajer? Jeden, druhý. Po vás iba 10, hej? Prdele. Oh, dobre. No vidíte, už mám proste málo HP a to do mňa strelil dvakrát. Oh shit. Niekto tam je. Si ho počkáme tu. Reload. Počkej. No poď. Oficiál. Oh shit, bracho, toto ne, to by bol dobrý prepad. No. Keď sa hýbem, tak to tak zrní, je to vidno, že? Ale tam je ešte jeden. Oh, si zabili. Sa odpravili dvaja. Mrt. Nie som stále v tieni, čo ma dosere. Je tu veľa svetla. Tak, krásne. Ja by som mohol urobiť relatívne takú vec. Či je tam iba jeden, to sa neoplať. A sú tam dvaja. Štyria mi ostali. Počkej, tak zhasneme. Tak, otvoríme dvere. Oh. Oh shit! Kto tam je? To by to neukázalo. Aha. Tak poď sem.
A dop. Uj, ty máš také šťastie v živote, že... Smrt, dobré. Fajn, ešte nás čaká asi jedna miestnosť cca, pokračuje do ďalšej oblasti a potom to už... by už to malo končiť. Kviečku, nedá sa to vyklapnúť? Asi no. Fajn, takže tu. Dohylovaný barsťo, fajn. Tak ukáž. Á, to sú tie balkoníky. A títo majú masky, tým nemôžem dávať headshot spredu. Chlapče, toto čo bolo. Tak, toto je to odtáčavé svetlo, tuším niekde. Ne, tam je sentriga, no fajn. Tak ešte, že je to balkón. Môžeme urobiť nasledujúcu vec. O, ne. Ten uvidí to mŕtvolu. Bože, by neuvidel. Poď sem. Mŕt. Krásne. Ani tá kamera ho neuvidieť, super. Za stolom je. Čiže je to veľmi GG, sme to vychytali, všetko. Kamerabene, taký špion. Že dovidenia, jak hovorí sa vlasy. To som obsral! Ak ma to hneď odpre, dúfam, že ma to nevypne, keď takto rýchlo pauznem. Jo, dobré, nevyplo. Fú, chlapče, kde sú? A už ide. Neviem, či si na ňo počkať, alebo čo. Ale asi áno. Dobre, ešte, že mi to nevyplo hru, ty kokso. No tak, kde si, chlapče? Fajn. Nechcem mu vypínať svetla, nech nejsú podozrievaví a potom sú veľmi opatrní. No. Som relatívne mohol stiahnuť dole z toho balkona, že? Tak okej, tak poďme rýchlo. Hem Philips Low. To mesto nič moc dorobené, že? Také 2Dčko a textúry a blbosti. Ale to nás nezaujíma, my sme prišli vyzabíjať celú túto kravinu, takže to bude veľmi GG. Tešíme sa na to. Počkaj, však môžem odtiaľ to strieľať. Oh. Poď sem, poď sem, poď sem, prosím. Ježiš, musel si sa otočiť, nemohol si z balkonu. Že som ťa stiahol dole, alebo tak. Takto kebyže mu bam, tak je mŕtvý, ale tá kamera ho uvidí. Nemôžem ho zabiť tam. Moc nápadné miesto. Sakra. Teraz je tu kamera. Prčíc, nemôžem. Že pôjdeš sem, chlapče. Má nejakú divnú dráhu ten týpek, nemá? Teraz som... No, ne, ne. No počkaj, tak ja vylazem túto. Keď sa otočí tá kamera. Nedá sa tu vyliesť? Nedá sa tu vyliesť. Tak čo mám robiť? Vypnem mi svetla. Tak a teraz pôjdu tam. Fajn, poď. Ó, nice. Poď sem. Nevidíme, ale vidím mŕtvolu. A to nevadí. Už sú aj tak alarmovaní, takže to je úplne jedno. Poď veľmi rýchlo a veľmi opatrne. Ó, dobre. Tak toto bolo nice, toto sa mi ľúbilo. Fajn, nikde? Wow, nikde. Hop. Ó, toto môžeme ovládať, tú kravinu. No, to je super, tak to môžeme rovno vypnúť. Tak, a je to vypnuté, dobré. Takže mŕt.
Prečo ťa nemôžem označiť, čo si ďaleko? Ani tak nejsi ďaleko. Počkaj, čo? Je vás tu vraj 8. Vidím troch. Tam na tej záhrade ich bude určite viacej, takže sa musíme to trošku sústrediť. Hop. Počkaj, nesmiem, to bude, musím ísť potichu, vieš? Mrt. Tak. Krása. Dúfam, že ten sa neprechádza, dúfam, že je tam iba hore. Počkaj, to sa nedá rozbiť, sakra. Takže toto si musí dať veľký bacha, aby ma nevideli. Že by sme dali likvidáciu? Ne, toho druhého ešte netrafím. Toho ani nezabijem. Mrt. Krasa, bracho. Som špion jak svinia. Idem. Chlapče, čau! Dobre. Toto sa mi podarilo. Počkaj, to sú súdy výbušné, okej, to je v pohode. Fajn, ideme dnu. Tak sa tam dá ísť teda. Dá sa tam ísť? Nedá sa tam ísť. Tak jak mám ísť? Čo, okolo? Asi áno. Aha, tam sú. Jeden. Zostaví piati. Druhý, tretí. Tak, tu ešte ďalší dvaja, po nich sú tam niekde určite. A, tu je. O. Chlapče, neotáčaj sa. Joži, ty si strašný idiot, ale ľúbim ťa za to, fajn. Takže už iba 4 a troch mám označených. Jeden je tam hore, videl som ho teraz. A ne, to je... ten... kamera. Tak poď sem, prosím ťa. O, chlapče! That was close. Toto sa nedá vypnúť, tie svetla retardované. Á, Gana sa sem pozerá, to nechceš. Dobre. Á, tam je posledný chlapec. Teraz som ho videl, tak si ho označím. Proste tam bol, videl som ho. Ježiš, no ja som si teraz všetkých odznačil T-čkom. Som obsral. Prvý, druhý. Chlapče, ne. Oh, dobre. O! Ježiš, ja som dal E-čko. O, nevadí, počkaj, tak nájdeme si aspoň toho posledného, kde si, tam si. Hej, nice, dali sme to, výborne, tak toto bolo fajn, takže chcem povedať, že táto hra má single player ako príbeh, takže ak máte záujem vidieť proste príbeh Sama Fishera, ktorého možno poznáte zo série Splinter Cell, toto je vlastne také, nie že ukončenie jeho príbehu, ale taký vlastne z jeho súkromného života proste príbeh. Ne, čo sa týka agentúr a týchto špionážnych vecí, ale proste jeho súkromného života. Takže ak vás to zaujíma, dajte like na video, napíšte, že vás to zaujíma a natočíme z toho normálnu sériu. Takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalších videách. Tak čaute.